Priatelia, ak ste doteraz pociťovali nejakú neistotu alebo mali pochybnosti o tom, že či sa zúčastniť tohto ročného Paradise Open Air, tak ja vám dám hneď 6 dôvodov prečo. Paradise Open Air je elektronický festival, ktorý je zasadený do prírody a každoročne láka čoraz viac a viac ľudí. Na Paradise Open Air nájdeš svetové mená elektronickej hudby, ale takisto menej známe mená či zahraničnej scény, či slovenskej, a tak máš fakt možnosť spoznať kopec novej hudby na jednom mieste. Vďaka trom pódiam, ktoré sa budú nachádzať na Paradise Open Air, bude postarané o pestrosť žánrov, takže každý z vás, či fanúšik techna, či fanúšik drum and bass, si príde na svoje a fakt sa hudobne vyžije. Veľkolepý dizajn pody, rôzne zvukové efekty, svetelné efekty. To, čo vám ponúkne Paradise Open Air, sa radí fakt medzi špičku, čo vlastne na Slovensku máme. Tým, že Paradise Open Air sa koná tento rok v areáli kúpaliska, sa môžete tešiť na 2 dní kúpania, 2 dní party na kúpalisku, proste všetko, čo si viete spojiť s dobrou hudbou a s vodou, tak to sa bude konať tento rok na Paradise Open Air. Ďalším skvelým dôvodom je to, že teraz máte možnosť kúpiť vstupenku za akciovú cenu, ktorá vlastne sa bude časom navyšovať, a keď si porovnám tú cenu a všetko, čo vás tam čaká tento rok, tak neváhajte a vidíme sa tam.